tretia časť a ideme zase hrať Fortnite. Dúfam, že sa nám to podarí lepšie ako večerom a no, včera a hrám tu zase s kamošom Adam a proste uvidíte tretiu časť. Kamo, aby si len vedel, tak toto je zero build. Viem. A prečo si dal zero build? Ja som nedával. Ani ja som nedával. To mi naskočilo. Stay brown. Pozrá, keby si dostal headshot. No tak nestihol som. Skáč! Nie, tedy zaznačím. Tam všetci letia, ja idem tam. Ja idem sem na toto malinké, lebo tam všetci letia. Ide aj ty. Ja aj mám aj brokovnicu. Dali ma Denis. Áno, viem, dúfam, že tu není... Kámo. Dali mi headshot. Jaha, čo tu je lama? Ganu z tej lamy. Není to žiadna gana. Aj teraz mi seká. No vidíš, toto je všetko. Tady vypadlo. Aha. Kámo, ty máš jaké šťastie, ty vždycky vybereš tú správnu čestku s miniganom. Áno. Čakaj, ja chcem ísť na teba. Ja to nevyleziem, kamo. Poď dole a vyleziem s tebou. Ja idem na teba. Ale vieš o tom, že ja tam nevyleziem? Tak mi hoď ten oný, hoď. Čakaj. Denis. Pohode. Nie som tu. No, dobre. To jak ty vieš, v ktorej čestke... Jak vieš, že v ktorej čestke sú minigany? Jak to vieš? Dáš mi minigun? Potom? Ja nemám minigun. Ale potom, keď budeš mať. OK. Ja s tým viem robiť. Len vieš, keď máš 2 hapka, tak sa nebudeš obetovať streľbou, vieš. Radšej utekať, že? Presne. Radšej utekať. Ako... Vidím 2 typkov. A dúfam, že sa ide za nimi obstreľovať. Čo s nimi obstrelujem? Ty si deb, kámo, ja som ti hovoril, že dúfam, že sa s nimi ideš obstreľovať. On to fakt urobil. Za toto stenou je oný. Kde? Za toto... Denis. Však o chvíľku tebe ide Storm. Jaha, ja mám RPGčko, či čo to je. Alebo ja si som... Ideš to? Jaj, ono ide o chvíľku Storm. Čakaj, ja som vybavený na Storm.
Tam sa niekto spawnul. Tam uteká týpek hore. Denis, Tom. Poď ku mne. Ja som na to pripravený, poď. Áno. Čo sa tu deje? Týpečci. Ide Storm. Poď ku mne, poď ku mne. Týpek ma dala znova. Týpek. Kamo, týpek je tu. Týpek ma nokol. On ma odstrelil, prosím, vydrž, 12 sekúnd. Tri, 2, 1, 0. Ideme na to, vole. Kamo. To za mnou. Ale ja nemám žiadnu zbraň. Dobre, Hodím ti. jednu zbraň mám. Hodím ti, Denis. Strieľa po nás A niekto. Denis, čakaj. Hodím tu. Strieľa po nás niekto, trafil ma. Tečam. Mindy. Riko, ty. Ty, ty, ty. Utekaj preč, nie do mesta. Buď utekaj preč, nie? Jaha, ona táto. Hej. Zober si tú ganu. Jaj! Denis, ja padám stále tam, kde ty. Stále. To ťa kto tam zabil? Taký týpek. Dobre, Boli sme 6. Ako na prvom dieli. Takže čaute zatiaľ. Rozlúčal tam. Tretí diel za nami. Ňuňo.